Farár, ktorý zostal v Gaze. Bola to dlhá noc. Niekoľko ráz ma zobudilo bombardovanie. Po istom čase som už nevedel zaspať. Prosil som Pána, aby nás ochránil. Cez farský dvor preleteli úlomky bomby veľké ako päsť. Vďaka Bohu, že si nevyžiadali nejaké obete na životoch. Na zabitie človeka stačí celkom malý kus železa. Ahmed, jeden z našich učiteľov, muž okolo 30-ky, úžasne láskavý a súcitný človek, by vám povedal, aké nešťastie môže spôsobiť obyčajný úlomok železa. Býva vo štvrti až Šátí, je ženatý a mal 2 deti. Keď v ten deň dopadla bomba, hrali sa s inými deťmi na ulici. Mohameda, jedného z Ahmedových synov, zasiahol maličký úlomok, veľký iba ako zrnko kukurice. Chlapca zasiahol do zadnej časti hlavy kúsok nad šijou. Na mieste zomrel. Dni aj noci sú ťažké. Zem sa stále otriasa pod výbuchmi, múry kostola sa chvejú. Obávam sa, že sa nám nakoniec zrúti na hlavu. Žijeme v domčeku z kariet. Od západu, odkiaľ si od centra smerom od mora počuť masívne bombardovanie. Vietor ženie dym k nám. Keď bomby dopadnú celkom blízko, ponoríme sa do nedýchateľného prachu. Nedávno som sa dostal do nemocnice Al-Ahlí. Na spiatočnej ceste som míňal vozík ťahaný vyhľadovaným koňom. Vzadu, priamo na drevenej ploche, ležal zranený muž. Vedľa voza tlačila rodina nákupný vozík. V ňom ležalo telo dospievajúceho chlapca, ruky mu viseli z vozíka a pri každom trhnutí sa hompáľali. V každej rodine je aspoň jeden mŕtvý alebo zranený. Mám ťaživý pocit, že sme ako odsúdenci na smrť. Deň čo deň rovnaká rutina. Vstaneme, umyjeme sa, zjeme, čo sa nájde, venujeme sa deťom. Našou oporou je iba modlitba. Vyjednávania pokračujú, ale v skutočnosti vôbec nevidím vôľu ukončiť vojnu. Predstavte si celé rodiny, 10-15 ľudí, ktorí už vyše 20 mesiacov žijú v triede s rozlohou niekoľkých štvorcových metrov. Spia na holej zemi, lebo tu nie je ani toľko miesta, aby si postavili malé rozkladacie postele jednu vedľa druhej. Včera prišla za mnou žena, ktorá má 3 deti. Tých 20 mesiacov spí na dláške. Nemôžem spávať, všetko ma bolí, vravela mi. Podarilo sa nám umiestniť pre ňu malú posteľ v miniatúrnej vedľajšej miestnosti, kde našla útočisko. Zdá sa, že je jej lepšie. Každý štvorcový meter je luxus. Ťažko sa sústredím. Zvyčajne mi pamäť slúži dobre. Ale deje sa toho toľko, že si už neviem na všetko spomenúť. Nepamätám si, čo sa stalo včera. Dni plynú a všetky sú rovnaké. Každá hodina je taká intenzívna, že vymazáva tú predchádzajúcu. Ak to hneď nenapíšem, všetko zabudnem. Som unavený. No vždy si poviem, si v poriadku, pokračuj. Včera mi Klára, malé dievča, ktoré sa tu uchýlilo so svojou rodinou, povedala: Abovna, radšej by som zomrela, než žila. Abovna to doslova znamená náš otec. Takto sa oslovujú kňazi v arabských krajinách. Má len 12 rokov. Je to vek bezstarostnosti, ale nie pre ňu, ani pre mnoho detí ako ona, ktoré sú tu utečencami so svojou rodinou. Klára prišla k nám do farnosti Svätej rodiny na začiatku vojny so svojimi rodičmi a bratmi. Žijú s nami v budovách farnosti už viac ako rok. Prijímame 500 ľudí, ako sú oni, a nemôžeme prijať viac v týchto obmedzených priestoroch. Aj keď počas jednej z najhorších období vojny tu bolo viac ako 700 utečencov. Tento blok domov v srdci mesta Gaza v štvrti Zejtoun sa stal útočiskom našej malej komunity kresťanov. Je to ostrov uprostred búrky, v ktorom sa snažíme deň po dni čeliť búrke. Triedy sa stali ich domovmi, ich dočasným útočiskom, ale aspoň majú strechu nad hlavou. Keď mi Klára povedala, že by radšej zomrela, než žila, odrážala všeobecný pocit, ktorý môžeme cítiť všade okolo nás. Je to pocit, že život v Gaze už nie je možný. Pocit, že sme ako odsúdení v chodbe smrti. A prečo myslieť inak, hovoria obyčajní ľudia, keď najmocnejší muži sveta,
s jednými z najsilnejších armád sveta, neustále hrozia, že budú pokračovať vo vojne, že všetko zničia, presunú, odtiaľto všetkých vyženú. Aká nádej na lepší život? Ako na to odpovedať, keď ste kňaz? Môžem klamať týmto deťom? Ja, vďaka Bohu, odmietam klamať. Nikdy by sme nemali klamať za žiadnych okolností. Čo by som mal povedať týmto deťom? Uistiť ich, že môžeme veriť v lepšiu budúcnosť, keď je všetko temné? To by bolo ako sľubovať pacientovi s rakovinou, že ho vyliečíme s tubou aspirínu. Hovorím im, ste ľudské bytosti, existujete, ste subjekty práva. Nie ste objekty, ktoré možno presúvať sem alebo tam. Nezáleží na vašom náboženstve alebo národnosti. My, kresťania, veríme, že každý život je posvätný, od jeho počatia až po prirodzenú smrť. Každý život. Život Izraelčanov ako aj Palestínčanov. Život Židov, moslimov, kresťanov, ateistov. Opakujem, každý život je posvätný od jeho počatia až po smrť. A potom, keď som im to všetko povedal, pomáham im pokračovať nejako s prostriedkami, ktoré máme. Nie je možné vzdať sa. Musíme žiť. S pomocou mnohých ľudí dobrej vôle a Božej milosti môžeme dúfať v lepšiu budúcnosť, aj keď bude ťažká. Tam, kde nie je láska, sejte lásku a zožnete lásku, hovorí svätý Ján z Kríža. Po ňom chcem povedať, že tam, kde nie je spravodlivosť, sejte spravodlivosť. Tam, kde nie je nádej, sejte nádej. Tam, kde vládnu temnoty a deštrukcia, sejte svetlo a dobré skutky. Nesmieme sa poddať pochmúrnym pocitom. Odvahu. Vďaka deťom si náš každodenný život zachováva zdanie normálnosti. Hrajú sa, učia sa, robíme s nimi rôzne aktivity. Náš malý spevácky zbor sa rozrástol. Decká zvládli dvojhlasný spev, človek sa cíti ako na svätej omši v Sixtínskej kaplnke. Iste, občas chcú spievať skôr, než sa naučia melódiu. Vtedy zavelím, počkajte, nepredbiehajte hudbu. A spolu sa na tom zasmejeme. Tínedžeri sa pred svetou omšou škriepia, kto bude mať výsadu čítať z liturgických textov. Naozaj nemajú čo robiť. Zrejme som farárom v jedinej farnosti na svete, kde sa tínedžeri bijú o liturgické čítania. Ráno počas modlitby som pozoroval ruky detí. Niektoré ich majú čisté a upravené, iné majú sivé dlane a čierne nechty, ako by sa hrabali v hline alebo strkali ruky do odpadkových košov. Vrstva špiny na ich rukách je znamením toho, kam sa uberá tento svet. A to isté platí aj pre vlasy dievčat. Za normálnych okolností sú starostlivo upravené, učesané, vyparádené. No čoraz častejšie si všímam strapaté dievčatká so špinavými vlasmi, ktoré im v zlepencoch padajú na plecia. Pre mňa je to ďalší dôkaz vyčerpania ich matiek. Žien, ktoré sa s vypätím všetkých síl starajú o to, čo zostalo z ich domácnosti. Mesiace sa tiesnia v malých priestoroch. Musia variť, umývať riad, upratovať, prať v nehygienických podmienkach a navyše s množstvom ľudí všade okolo. Okrem toho sa musia starať o chorých, deti a starých ľudí. Tieto ženy sú vyčerpané. Muži sú na tom rovnako. Robia, čo sa dá, aby zarobili trochu peňazí. Deti veľmi citlivo vnímajú reakcie dospelých a rodičov na vojnu. Po svojom ich napodobňujú a prirodzene preberajú ich emócie. Veľa dospelých v mojom okolí už nevládze skrývať obavy. Niektorí pri výbuchu bomby celkom stratia chladnú hlavu. Spanikujú, pobiehajú sem a tam a kričia: prestaň, zachovaj pokoj, urob to pre svoje deti, vravím im. Na rozdiel od nich sú tu iní, celkom apatickí. Ležia na matracoch, nič nerobia, nič ich nezaujme. Jedno dievča z našej komunity vyše 3 týždňov nevyšlo z miestnosti, kde býva jej rodina. Tmavá, vlhká a zle vetraná kutica sa nachádza v súteréne. Pokúšam sa nabádať ju, aby vstala a navrhujem: príď aspoň na modlitbu, v kostole si v bezpečí. Nechce už nič počuť ani robiť. Tvár má bielu, je mŕtvolne bledá, pod očami má kruhy. Veľmi sa o ňu bojím. Z očí v oči jej úzkosti sa cítim bezmocný.
Napriek všetkému, čo títo ľudia znášajú, aj keď sú nútení jesť potraviny, ktoré sa zvyčajne dávajú zvieratám, bezmocní z očí voči utrpeniu vlastných detí, zbavení všetkého, čo tvorí ich dôstojnosť, chodia so vstýčenou hlavou, spievajú a modlia sa. Naša kresťanská komunita dostáva aj jednu milosť navyše. Neničí ju nenávisť. Ako kresťan verím, že každý človek je posvätný. Táto vojna je hrozná preto, lebo si vzala tisíce ľudských životov. Židov, moslimov, kresťanov, Izraelčanov a Palestínčanov. Je hrozná aj pre spôsob, akým sa v nej zaobchádza so živými. Sú zbavení dôstojnosti a znížení na úroveň vecí. V rečiach, myšlienkach a činoch je toľko nenávisti. Slepá túžba po pomste a smäd po zničení všetkého, čo je iné, dusia ľudstvo a potláčajú dobrú vôľu. Mier je otázkou vôle. Ja, katolícky kňaz vo víre vojny, som tu, aby som bránil tento univerzálny princíp. Každý ľudský život je posvätný. Katolícky znamená univerzálny. Ak svet nebude rešpektovať tento prirodzený univerzálny zákon, nikdy tento konflikt nevyrieši. Napriek všetkému sme zažili aj pár radostných udalostí. Ďalšiu svadbu a krst. No vieme, že smrť nás môže zasiahnuť z minúty na minútu. Sme pripravení, napísali sme duchovný testament. Aj vydavateľovi som poslal list pre prípad, že by som pri bombardovaní alebo útoku zahynul. Želám si, aby kniha vyšla, aby sa toto svedectvo dostalo k ostatným bez ohľadu na to, čo sa so mnou stane. Som zmierený. Jedno však viem, a to, že neodídeme. Nie zo vzdoru voči komukoľvek, ale naopak, v prospech všetkých. Našich ležiacich, starkých, chorých, postihnutých detí matky Terézie, rodín s deťmi bez strechy nad hlavou. Je to naša duchovná a ľudská voľba. V pásme Gazy niet bezpečného miesta. Ani bomby nás nezlomia. Modlím sa za nich všetkých. Zapaľujem sviečku uprostred týchto ruín. Nech táto časť svätej zeme a celá zem pozná éru spravodlivého mieru v blízkej budúcnosti. To je moje najdrahšie želanie. Tiež z Gazy pre celú Palestínu a Izrael a pre vás všetkých mier. Otec Gabriel Romanelli, farár Gazy.